Patríme na psoch plemena Border Collie. Je to škótske plemeno, ktoré si vyšľachtili Škóti v minulom storočí. Používajú ho hlavne na manipuláciu s ovciami, na pastvinách. A najnovšie sa používajú ako šport, tak nepoužívajú, ale teda zúčastňujú sa na športovom pasení na tzv. Trail. Teraz vidíte Katarínu Nečasovú. Je to vedenie ovečiek po parkove. Výborne. Psík pekne natláča ovce na handlera. Vodí po parkúre, ovce sú kontaktné. Tlačia sa na handlera. Výborne. Ideme do druhej bránky, pomalinky. Psík si vedie ovečky, výborne. Zalihuje. Najlepšie pes, keď sa drží ďalej od stáda, ovce sú poľudnejšie tým pádom. Áno, prechádzame druhú bránu. Výborne, David, výborne. Pekne flankuje. Obchádza bránu a natláča znova okolo handlera a idú k penu. Teraz zatvorí ovečky do penu. Je to koncová ona pri triáloch, disciplína. Je to dosť náročné. Nie je to také jednoduché natlačiť tam ovce. Ovečky sú už ochodené, takže rozumejú. Výborne, zatlieskajte, perfektne zatvorili.